Ideme k tomu fotografovi. Zas tam bude rýchlo volať. Ideme k tomu fotografovi, lebo sa mením. Aha. Lavá strana, krv ide. Lebo 12.59 má štart, kde pretekať, tak... Tak to už som dobrý základ. Dávid to stíhal. Je rozcvičený. No. Toto správa preteká rieka Bela, to je na Slovensku tá jediná raftová rieka, toto tu správa ide. Takže to je také maj, alebo... Nakonec napríklad maj. A je aj skúsená? Je. 15, skupnou, keď ak počasie je, tak je to paráda. A voda má taký od 5 do 6-7. Dobre. Zabereme. Sú aj nejaké
My sme vyradili prvý a budem posledný. Tak, 10-11 Thank you.
Tak si sa hýbaš, že to nehýbeš. Zachy sme sa. Za nich oni sú ľahší, oni nás potáhnú. No, no, poďme, hop!